Tak dneska sa konal 11. ročník memoriálu Milana Balaga, nášho tragicky zosnulého kamaráta. Koľko družstiev sa zúčastnilo? Tak tejto súťaže sa dnešného turnaja sa zúčastnilo 10 družstiev. Kto sa mohol zúčastniť turnaja? Tak tohto turnaja sa mohol zúčastniť ktokoľvek, kto chcel a mal chuť si zmerať sily s juniorskou reprezentáciou, s kvalitnými manšaftmi, ktoré sa tohto turnaja zúčastnili, lebo tento turnaj bol súčasťou prípravy juniorskej reprezentácie na tohtoročné majstrovstvá Európy, ktoré sa budú konať druhý víkend novembrový v Košiciach. Na prvé miesto dosiahli chalani, ktorí hrali pod hlavičkou tréneri Slovenskej republiky, a to bolo družstvo v zložení Janko Brutovský, Marian Žigala, doplnený univerzálom a majstrom Európy a sveta z nášho klubu Milanom Černotom Marian Kulesom. A druhý a tretí? Druhý skončili Ačko juniorskej reprezentácie Slovenska v zložení, ktoré hralo v zložení Janko Pilík, Miško Bertko, Lukáš Trov a Lukáš Budkaj, ktorý mal najdlhšiu cestu sem. Prišiel až 590 km z ďalekého Mníchovho Hradišťa. Tretí po prekvapení v skupine, ktoré sa zrodilo na ich úkor, však už v tom boji o tretie miesto nohejbalový oddiel KAC jednotka Košice v zložení Silven Galus, Igor Hulín a doplnený Lukášom Bezekom z Trebišova nezaváhal a oplatil prehru juniorom Bčko. Hej, takže títo skončili na treťom a juniori Bčka v zložení naši dvaja odchovanci Mírko Švec a Branislav Zubák, ktorý má ešte iba 15 rokov, doplnený veľmi kvalitným smečarom Marošom Kubicom z Trebišova, skončili nakoniec štvrtý. Asistent Janko Brutovský, hlavný tréner Marian Žigala a doplnený Kulesom Milanko Černotom.